zrkadle času zrkadlia sa spomienky. V zrkadle času vidíme, akí sme boli predtým. V zrkadle času raz uvidíme aj svoju budúcnosť. Páni, milí diváci, dnes vás pozývame nahliadnúť do nášho zrkadla času, do obrazov, ktoré sa zachovali v nitkách, výšivkách a strihoch. Prehliadka krojov a historických odevov vám ponúkne pohľad do minulosti a priblíži, ako sa ľudia na Hornej Nitre odievali pred 100 či 200 rokmi. Hlavnú úlohu dnes hrá publikácia Tradičný odev Hornonitria, ktorú vydalo občianske združenie Hornonitrie. Na viac ako 200 stranách ponúka detailný pohľad na odevnú kultúru 9 obcí Pravňanskej doliny. Od prameňa rieky Nitry až po mesto Prievidza. Zachytáva časové obdobie od konca 18. až do začiatku 20. storočia, s bohatým obrazovým materiálom z múzeí aj súkromných zbierok. Prostredníctvom projekcie si budete môcť vychutnať aj detaily krásnej a výnimočnej pravnianskej výšivky, ktorá patrí k najcennejším prejavom ľudového umenia v hornonitrianskom regióne. A ak vás krása tradičných odevov zaujme, publikáciu si môžete počas prehliadky zakúpiť v prezentačnom stánku Hornonitria. Podľa osnovy našej publikácie vám v 5 celkoch predstavíme mešťanský odev z obce Nitrianske Pravno, sviatočný remeselnícky odev obcí Kľačno, Tužina, Malinová a Chvojnica, ľudový roľnícky odev obcí Nedožery Brezany a Polusie, ale aj polomeský odev obcí Pravenec a Polusie. V závere prehliadky uvidíte ľudový obradový odev, teda svadobný odev obcí Poruba, Nedožery Brezany, Pravenec a Polusie. Každý odev, ktorý dnes uvidíte, rozpráva príbeh. Príbeh o ľuďoch, ich každodennom živote, radostiach, sviatkoch a tradíciách, ktoré táto publikácia pomáha uchovať. Pred nami je jeden topol vysoký. Nevydám sa za 2 lebo 3 roky. Ešte sa mi šíri svet, kvitnem ako z ruže kvet, jak červená lebo biela figálka. Ešte kvitnem aj s tou bielou figálkou. Dobre mi je pri mamičke panenkou. Chodím si po slobode, jak rybečka ve vode. Dobre mi je v tej panenskej slobode. Keby som sa bola mladá vydala, bola by si svoju krásu tá dala. Nebola by vedela, čo je to mladá žena, ani čo je tá poctivá pani.
figálka. Významným reprezentantom Ravnianskej doliny je Nitrianske Právno. Toto typické banícke mestečko bolo založené okolo roku 1339. Dôvodom jeho založenia boli zásoby zlata, ktoré tu ťažili nemeckí odborníci. Prona, ako právno označovali, pôvodne patrilo pánstvu Bojnice. V priebehu storočí sa v Právne menila aj mestská móda. Spočiatku bohaté výšivky na ženskom odeve, tzv. Právnianske vyšívanie alebo právnianská výšivka, vystriedala pompéznosť drahých látok a doplnkov, ako napríklad filigránové spony, gombíky či zlatom a striebrom vyšívané čepce koke, ktoré ženy nosili v nedeľu do kostola alebo na obradové príležitosti. Meštiansky ženský obradový odev z prvej polovice 19. storočia vyniká bohatou ručnou výšivkou zhotovenou z hodvábu, ktorá je uplatnená na čepci s ťapkami, oplecku, na zástere a na obradovej šatke dreme. Len polstoročie v móde dokázalo ženský sviatočný odev premeniť na nepoznanie. V druhej polovici 19. storočia dlhé oplecko s výšivkou, ako aj lajblík z hodvábneho brokátu, vystriedal krátky podšitý kabátik tušala s ležatým golierom, bohato zdobený veľkými striebornými filigránovými gombíkmi. Tento odev nosili ženy ako sviatočný, rovnako aj v zimnom, aj v letnom období. Až do začiatku 20. storočia. Dievocký sviatočný odev zo začiatku 20. storočia už pripomína nadchádzajúcu vlnu polomeských odevov. Je zhotovený z hodvábneho atlasu alebo brokátu a na prsiach prekrížený šatkou z vyšívaného tylu kosinou. Hlavu mladého dievčaťa zdobí účes na kont. Meštiansky mužský sviatočný odev bol charakteristický čiernym, tmavomodrým alebo hnedým súchnom. Úzke nohavice do čižiem a kabátik doplňala biela košeľa a široký postený klobúk. Cez plecia vidíme elegantne prehodený dlhší kabát, takzvanú mentienku, v odtieni modrej farby. Kabát je lemovaný brčkavou čiernou baránčinou. Mentienka bola pôvodne odevom šľachty, vo vidieckom prostredí odevom zemanov a mešťanov. Za nohavice
odevu, ktorý reprezentuje severnú časť Hornej Nitry, je odev nemeckých remeselníkov. Jeho sviatočná a obradová podoba na dnešnej prehliadke